že Rastislav Blaško, slovenský reprezentant vo futbal golfe. Povedzte nám, ako by ste zhodnotili svoje účinkovanie na tomto turnaji. Turnaj Danish Open 2016 Suns je jedným z tých turnajov, ktorý patria k záveru súčasného ročníka v rámci World Football Golf Organization. Pre mňa to bol tretí turnaj v zahraničí, prvýkrát som bol v auguste na majstrovstvách sveta v Dirnštajme, potom som absolvoval aj German Open a toto je v podstate tretí turnaj vo farbách Slovenska na svetových podujatiach v rámci futbal golfu. Naším cieľom našej dvojice s bratom Jozefom bolo vytvoriť isté povedomie o tom, že aj na Slovensku je záujem o hru vo futbal golfe, keďže na Slovensku sa rozvíja hlavne futgolf, kde ja som sa tiež zúčastnil ako novinár na druhých majstrovstvách sveta v Argentíne v januári tohto roku. Našim cieľom je nielen vytvoriť povedomie v zahraničí o tom, že Slováci majú záujem o futbal golf, ale chceme tento futbal golf začať rozvíjať aj na Slovensku. Osobne som sa zúčastnil už aj v Českej futbal-golfovej lige v prvom ročníku, kde som v podstate medzi českými hráčmi bol prvý hráč zo zahraničia a prvý hráč zo Slovenska. V budúcom ročníku by sme chceli absolvovať viacero turnajov v rámci Svetovej futbal-golfovej organizácie a hrať zároveň Českú ligu. A nielen ako jednotlivci, ale aj ako klub, keďže iniciujeme založenie klubu, ktorý sa volá Prvý slovenský futbal-golfový a futgolfový klub Carpathians Slovakia, kde môžu byť v podstate registrovaní všetci hráči z celého Slovenska, môžu hrať aj futbal-golf, aj futgolf, obidve hry. Vieme, že existuje aj ešte jedna hra, volá sa rugby golf, ale to je u nás zatiaľ ešte nie rozvinutá hra. Naším cieľom je zúčastňovať sa turnajov na Slovensku, v Českej republike a v Európe v rámci obidvoch blízkych športov. Chceme vytvoriť čo najväčší priestor pre rozvoj na Slovensku tým, že sa budú budovať aj ihriska. Keďže je to v podstate amatérsky šport, ktorý si financujeme z vlastných nákladov, tak bolo by dobré, keby aj Slovenská republika, vôbec vláda, parlament alebo štátne inštitúcie prejavili záujem o takýto šport a rovnako tak chceme spolupracovať aj s tými hlavnými, ktorí sa točia okolo futbalu, pretože futbal golf môžu hrať ľudia veľmi dlho, povedzme do 40, 50, 60, 70 rokov. Futbal golf je technickejší oproti futgolfu. Vo futgolfe je potrebné hlavne nastreľovať prvé kopy a potom v podstate dokopnúť loptu do jamky. Vo futbal golfe treba loptu obstreľovať cez prekážky, obchádzať ich, buď to nadstreliť, podstreliť a potom až dokopnúť do jamky. Čiže sú to veľmi blízke športy, ktoré majú niečo do seba a ľudia, ktorí už nemôžu, by som povedal, veľmi behať, majú trošku problémy s kolenami, tak oni si môžu odkráčať veľmi veľa kilometrov a zároveň si kopať. Takže myslím si, že futbal golf aj futgolf budú mať svoje miesto v športe na Slovensku, pretože obidva športy možno raz budú hrané aj na olympiáde, keďže futbal golf už má za sebou 10 ročníkov majstrovstiev sveta a futgolf 2 ročníky, tak tieto športy budú napredovať. Ďakujem za rozhovor. To bol Rastislav Blaško, slovenský reprezentant vo futbal golfe.